Andrej Krnal a som logistik manažer spoločnosti TEP Courier už 6 rokov. Spoločnosť vznikla v roku 2002 v Bratislave a v podstate od tohto roku poskytuje všetkým firmám na Slovensku služby doručovania zásielok, či už v rámci Slovenska alebo po celom svete. Takže celý vlastne know-how spoločnosti TEP Courier je o tom, že v podstate povedzme 40% služieb doručujeme vlastne priamo my našim systémom. Zbytok vlastne po celom svete máme partnerov, ktorých je zhruba okolo 1000 po celom svete a na základe tohto my vlastne vieme urobiť naozaj skutočnú individuálnu cenu pre každého klienta na Slovensku a vlastne ako jediná spoločnosť na slovenskom trhu si myslím, vieme zohľadniť geografický aspekt. Niektoré spoločnosti majú nastavené také siete, že proste je to jedno, či to je 10 km bod A po doručovací bod B a musí to ísť letecky, pretože to je know-how. My sme flexibilní a vieme proste celou sieťovo to vlastne doručovať tie zásilky tak, aby to bolo výhodné pre klienta, aby čo sa týka doručenia a čo sa týka samozrejme ceny v poslednom rade. My sme TEP Courier vlastne kurierská spoločnosť. To znamená, že v podstate my sa zaoberáme od obálky po povedzme nejakú paletu, 1-2, hej, v závislosti od toho, kam to ide. Samozrejme máme partnerov, s ktorými vieme robiť aj nejaké dokladky a podobné veci, nakoľko samozrejme dneska už ten trh je tak rozšírený v rámci kurierských služieb, že vlastne vy musíte mať celkové portfólio. Ale v čom sme najviac konkurencieschopní sú hlavne tie zásilky od listových po povedzme tú jednu paletu.